Priatelia, chcel by som zatleskať tomu, ktorý ľudí opicami nazýva, Jarkovi Naďovi a ďalším truhlíkom jemu podobným, že sa bude konať referendum v hodnote približne okolo 10 miliónov eur na to, aby bolo možno, hovorím možno, referendum zbavená renta, ktorá bola schválená na základe teroristického útoku na premiéra, ktorú, ak by zajtra premiér podal demisiu a dožil sa 100 rokov, tak by vyšla Slovákov okolo 2 milióny eur. Čiže celé Slovensko sa môže poďakovať Jarkovi Naďovi, ktorý len z trucu a nenávisti okladol Slovákov o 10 miliónov, lebo ani sám nevie, ako referendum dopadne, lebo jediné referendum z 9, ktoré dopadlo podľa predstav predkladateľa, bol vstup do Európskej únie, ktoré bolo úspešné len preto, lebo Slovákov obľúbili tým, že im Západ bude pečené holuby hádzať priamo do taniera. Akurát jediné, čo im hádza do taniera, sú treťotriedne potraviny, ktoré by na Západe nežral ani pes. Čiže zase sa Jarkovi Naďovi podarilo vyhodiť 10 miliónov na to, aby možno získal 2 a ožobral tak občanov republiky len pre jeho nenávisť a nič viac. Pretože druhá otázka je absolútne nepodstatná, pretože sa jedná o obnovenie niečoho, čo existovalo a vždy existovať bude, akurátže pod iným názvom. Čiže poďakujeme sa tomu Jarkovi a jeho skupine, že sa mu opäť podarilo, ako v prípade vojenskej techniky, vyhodiť do luftu ďalšie milióny, ktoré zaplatí každý občan Slovenska len preto, aby Jarko získal pozornosť u nejakého nerozhodného voliča, ktorý tie 3 alebo 4 projektily Ficovi v jeho bruchu závidí. Lebo to je presný obraz jeho voliča. Závidieť každému aj rakovinu. Majte sa krásne. Čaute.